Dobrý deň, vítajte pri sledovaní konferencie Energetika. Prejdem k pánovi Klocokovi, s ktorým som sa rozprávala už pred panelom, že on keď niečo teda povie, že aký bude vývoj, tak ono sa to naozaj stane, on väčšinou je negatívny. Tak sa obávam, že čo teda nám poviete dnes. Tak to aj pokazené hodiny dvakrát do dňa ukazujú správny čas, takže stačí byť konzistentný a tá kríza určite niekedy príde. Samozrejme aj opačne to platí, ak budem hovoriť stále, že bude lepšie, raz sa to stane. Tá energia je ako krv, hej. Sa v princípe v rôznych množstvách spotrebúva v každom orgáne v tele. A keď dostanete otravu krvi, tak najprv samozrejme sú posunuté tie orgány, ktoré tej krvi spotrebujú najviac, no ale neskôr v podstate to celé telo umiera. No a toto presne spomínal pán Draghi vo svojom reporte. V princípe Európa dneska má otravu krvi. Dostal sa nám vírus do systému, to sú vysoké ceny elektrickej energie, ktorý skôr či neskôr sa prenesie všade. Lebo každá jedna ľudská činnosť do určitej miery je závislá od toho, od energie, od dodávky, od množstva, od ceny. Najprv bol na rade energeticky náročný priemysel, ktorý dneska v Európe je v princípe okrem Francúzska na kolenách. No a dnes sú na rade ostatné priemysly, ako je chemický, automobilový alebo iné. Opatrenia, ktoré dneska Európa robí, sú v podstate len nejaké zahladenie tých symptómov. My neriešime ten základný problém, a to je prečo tá energia je drahá. No a tie problémy sa dajú rozložiť na dve časti. Prvý, ten povedzme jednoduchší, je spôsob, aký my tú energiu oceňujeme. Toto treba prehodnotiť a vrátiť sa k tomu, ako fungujú možno tradičnejšie burzy a nerobiť to cez tú poslednú megawatt hodinu. No druhá vec je samozrejme naše slávne CO2. My v princípe dneska budeme penalizovať všetkých nejakou daňou a tí, ktorí sú lepší, tých penalizovať nebudeme. Ono by to malo byť urobené opačne. To znamená, tí, ktorí budú lepší, tých by sme mali nejakým spôsobom odmeniť a tým pádom by sme nepokazili kompletne celú ekonomiku a odmeňovali by sme tých, ktorí povedzme toho CO2 vypúšťajú menej. No lenže na to treba peniaze, ktoré treba niekde zobrať, ktoré väčšinou štáty nemajú. A my sme si na tie CO2 povolenky zvykli do tej miery, že bez tých peňazí už nedokážu jednotlivé štáty fungovať, ale nedokáže ani Brusel fungovať. Lebo veľká väčšina príjmov z CO2 povoleniek, a hlavne aj tých cezhraničných, sa potom rozdeľuje spôsobom, ktorý je za prvé veľmi netransparentný podľa môjho názoru a za druhé v každej krajine funguje trochu ináč. Oni by tie povolenky mali skončiť nakoniec skoro celé v priemysle na to, aby sa investovalo do zlepšenia, no ale nekončia. Rozdeľuje sa to na všetky možné iné spôsoby podľa toho, ako sa daný štát rozhodne. A tým pádom ten systém krivíme ešte aj vo vnútri Európy. To znamená nie len, že sme pokrivení voči tretím štátom, ale ešte aj medzi povedzme Francúzskom a Slovenskom, keď som už to Francúzsko spomenul, sú také radikálne rozdiely, že francúzsky výrobca ferozliatín alebo energeticky náročný podnik má efektívnu cenu elektrickej energie, a to je informácia z minulého týždňa, 20 eur na megawatt hodinu. 20 eur. U nás priemerná tohtoročná cena je niekde okolo 110, 115, ak sa nemýlim. Takže jednoducho už v rámci Európy sme absolútne neporovnateľní a potom my môžeme mať aj lepšie fabriky, efektívnejšie výrobné procesy, môžeme aj šetriť povedzme na ľuďoch, môžeme mať lacnejšiu pracovnú silu, ale darmo, keď tá elektrika je taká lacná, tak prežije ten francúzsky podnik, ktorý povedzme je podstatne menej efektívny ako sme my, no ale prežije. Absolútne súhlasím s tým, že Slovensko po Francúzsku má druhý najlepší energetický mix, čo sa týka nákladov a čo sa týka CO2 emisí. Žiaľ Bohu, toto sa neprijavuje v cenách. Slovenský priemysel platí jedny z najvyšších cien elektrickej energie, Francúzi platia najnižšie. Jedny z najvyšších. Pani Máte ministerka Talianov, veľmi ktorí platia nesúhlasí, vyššie, to je všetko. ale to potom bude reagovať. Aj pán Vikar. Takže je tu niekde problém, samozrejme, medzi tým, čo sme vybudovali a tým, aké ovocie z toho žneme. Lebo mne ako slovenskému priemyselníkovi môže byť úplne jedno, či nejaká elektráreň zarába na exporte do Nemecka, alebo nie, keď na Slovensku neviem fungovať. To je jedna vec. Druhá vec je, nemáme čas. Priemysel, ktorý trpí vysokými cenami elektrickej energie, stráca
svoje trhy. Mhm. My sme stratili doteraz 2/3 našich trhov, veľkú väčšinu sme stratili v prospech západoeurópskych výrobcov. Takže ten čas uchádza a už není možné sa vrátiť naspäť. Nikdy v živote už nebudeme dokázať, aspoň u nás, prevádzkovať tú fabriku na plnú výrobnú kapacitu, lebo jednoducho tých zákazníkov už nemáme a k nám sa nevrátia. Mhm. A tá tretia a posledná vec, ktorá si myslím je tá najodlišnejšia, ja si nemyslím, že máme problém s kapacitou. Náš problém je importovaný. Ak by sme nemali prepojenie s Čechmi také, aké máme, aká by bola cena elektrickej energie na Slovensku? Výrazne nižšia. Toto je ten problém. Ten problém je importovaný. Ako na Slovensku to máme vymyslené relatívne dobre, ale paradoxne práve kvôli tomu, že vieme tú elektriku vyviezť a predať tomu, kto dokáže za ňu zaplatiť viac, musí aj slovenský spotrebiteľ platiť viac. A to je ten paradox toho, povedzme, dobrého fyzického výkonu našich sepsárov, ktorí ako fakt tú sieť urobili veľmi dobre, že urobili až tak dobre, že v princípe žiaden výrobca na Slovensku nepotrebuje dneska slovenského spotrebiteľa, lebo tú elektriku môže vyviesť. Ja by som len veľmi krátko, ja som v žiadnom prípade nechcel naznačiť, aby sa Slovensko oddelilo od energetickej sústavy Európskej únie. Určite nie, ako tie výhody, ktoré poberáme z Európy, sú ďaleko, ďaleko vyššie ako negatíva, podľa môjho názoru, ktoré odtiaľ berieme. Jediné, čo chcem, je, aby, keď už máme ten jednotný trh, nech aj tie pravidlá sú jednotné vo všetkých krajinách Európskej únie. Aby, keď máme my tú cenu 100, tak nech ju majú všetci. Alebo hráme na jednom ihrisku, ale na každom kúte toho ihriska sa hrá s inými pravidlami. A toto je ten problém, ktorý si myslím, že by mala naša vláda nejakým spôsobom začať riešiť, lebo toto je dlhodobo neudržateľné.